Čísla v Biblii majú okrem svojej aritmetickej hodnoty a významu aj symbolický význam. V tomto filme budem rozprávať o symbolike čísla 5. Číslo 5 symbolizuje v Biblii minimum, čo prosiaci človek musí urobiť, aby začal konať Boh. A Dávid vzal svoju palicu do svojej ruky a vybral si 5 hladkých kameňov z potoka a tak sa blížil k Filištínovi. Na to riekol Dávid Filištínovi: Ty ideš ku mne s mečom, s kopijou a so štítom, ale ja idem k tebe v mene Hospoda zástupov, v mene Boha vojsk Izraelových, ktorému si sa rúhal. Dneska ťa vydá Hospodi do mojej ruky. A v tom siahol Dávid svojou rukou do kapsy a vyňal stade kameň a hodiac ho prakom udrel Filištína do čela tak, že kameň zaviazol do jeho čela a padol na svoju tvár na zem. A Dávid pobehol a Filištínovi vzal jeho meč a odtiaľ ním jeho hlavu. Zobral z potoka 5 hladkých kameňov a zabil Goliáša. Keby nezobral tých 5 kameňov, tak Boh by neurobil zázrak. Nepomohol by mu zabiť Goliáša. To bolo minimum, čo musel urobiť, aby Boh začal konať. Ak budete chodiť v mojich ustanoveniach a budete ich činiť, budete honiť svojich nepriateľov a padnú pred vami pod meč. Piati z vás budú honiť 100 a vaši nepriatelia padnú pred vami pod meč. Vo Svetom písme sa píše, že keď Židia budú zachovávať Boží zákon, Boh ich bude blahosloviť, že 5 Židov zaženie na útek 100 nepriateľov. Ale musí tam byť 5 Židov. To je minimum, čo človek musí urobiť, aby mu Boh pomohol. 5 Židov zaženie 100 nepriateľov. Keď Asýrčania obliehali Betúliu a ľudia už hynuli od hladu, chceli sa vzdať. A vtedy Oziáš im povedal: ešte 5 dní vydržte. Ešte 5 dní budeme volať ku Hospodu o pomoc. A skutočne Judita, ako hovorí Sväté písmo, za tých 5 dní stihla Holofernesovi odrúbať hlavu. Keby počkali menej ako 5 dní, tak by nestihla odrúbať Holofernesovi hlavu a boli by otrokmi do konca svojho života. Teda to bolo minimum, čo mali urobiť, aby Boh začal konať. Ak odošlete truhlu Boha Izraelovho, neposielajte ju s prázdnym, ale na každý spôsob jej dáte obeť za previnenie. Vtedy budete uzdravení. Dáte 5 zlatých vredov a 5 zlatých myší. A tak spravíte podoby svojich vredov a podoby svojich myší, ktoré kazia zem, a dáte Bohu Izraelovmu slávu. Snáď uľahčí svoju ruku a odníme ju z vás i z vašej zeme. Keď Filištínci ukoristili archu zmluvy,
Boh ich trestal pohromou myší, ktoré roznášali chorobu zhubných vredov. Keď sa rozhodli vrátiť archu zmluvy, urobili 5 zlatých myší a 5 zlatých vredov ako dar pre archu zmluvy, pre Židov, pre chrám. A keď to urobili, naložili to všetko na voz, tak pohroma myší aj zhubné vredy prestali. To bolo minimum, čo mali urobiť. To bolo minimum, keby dali 4 zlaté myši alebo menej zlata, tak by to nemalo efekt. To je minimum, čo človek musí urobiť, aby Boh začal konať. Nech vezmu 5 z pozostalých koní, ktoré pozostali v meste. A tak vzali 2 vozy s koňmi a hľa, celá cesta bola plná rúch a nádob, ktoré poodhadzovali zdesení sírovia vo svojom veľkom spechu. A poslovia sa navrátili a oznámili to kráľovi. Vtedy vyšiel ľud a zlúpil tábor sírov podľa slova Hospoda. Keď nepriateľ obliehal Samáriu a ľudia hynuli od hladu, matky jedli už svoje deti, taký hlad tam bol, zapriahli 5 koní, hovorí Sväté písmo, posledných 5 koní do voza, aby zistili, že Aramejčania, obliehajúci mesto, utiekli. To bolo minimum, keby nezapriahli tých posledných 5 koní do voza, nezistili by nikdy, že obliehanie už skončilo a umreli by od hladu. Zapriahli posledných 5 koní, to bolo minimum, čo museli urobiť, aby Boh začal konať. A po tých dňoch počala Alžbeta jeho manželka a kryla sa 5 mesiacov. A hovorila: takto mi učinil Hospod, aby odňal moje pohanenie medzi ľuďmi. A stalo sa, keď počula Alžbeta pozdrav Márin, bola razom naplnená Svätým Duchom a keď sa naplnil čas, porodila syna. Nepovstal medzi splodenými zo ženy väčší nad Jána Krstiteľa. Svätá Alžbeta skrývala svoje tehotenstvo 5 mesiacov. 5 mesiacov znášala posmech a potupovanie zo strany susedov a okolia. Bolo to minimum, čo mohla urobiť a priniesť takto obetu Hospodu Bohu. A po tých 5 mesiacoch začal Hospod Boh konať. Archaniel Gabriel na príkaz Boží ukončil jej ukrývanie a prezradil jej tajomstvo prečistej Dive Márii pri blahovyštení. Tá ihneď z lásky k blížnemu utekala k Alžbete, aby jej pomohla a zostala u nej až do času jej pôrodu. A v momente, keď pozdravila Alžbetu, Alžbetu naplnil Svätý Duch a z ňou naplnil Svätý Duch aj jej ešte nenarodeného Jána Krstiteľa. A tak sa jej narodil najväčší narodený zo ženy podľa svedectva samého Isusa Krista. Bol naplnený Duchom Svätým ešte pred svojím narodením. A vzal 5 chlebov a 2 ryby, vzliadol do neba a požehnal ich a lámal a dával učeníkom, aby kládli pred zástup. A jedli a nasýtili sa všetci. A zozbieralo sa, čo sa im zvýšilo kúskov, 12 košov. Isus Christos urobil prvé rozmnoženie chlebov z 5 chlebov a 2 rýb. Keby tam nebol chlapec s 5 chlebami, to bolo minimum, čo ľudia museli dodať, aby Boh začal robiť zázrak. 5 chlebov. Keby nedali Christovi 5 chlebov,
Kristus by nenakrmil tisíce ľudí a nenazbierali by 12 košov odrobín. To bolo minimum, čo museli urobiť, aby Boh začal konať. Zaujímavé je, že Svätá Cirkev od nepamäti prikazuje sláviť 5 zadušných sobôt za usobších. 5 sobôt sa modlíme za zomrelých. A je to minimum, čo človek musí urobiť, aby Hospod Boh začal konať, aby doplnil naše modlitby a vyslobodil zosnulých z bolesti a trápenia očistca a voviedol ich do večnej nebeskej slávy.